Ahojte všetci, volám sa Ivan Lindovský, pochádzam zo Slovenska, z Bratislavy. Študujem na Ekonomickej univerzite v Bratislave, Fakulta podnikového manažmentu. Tento rok som skončil bakalárske štúdium na odbore finančný manažment a pokračujem v magisterskom štúdiu na odbore všeobecný manažment. Prečo som si vybral Erasmus a Dánsko? No začnem tým, že som si vybral Dánsko. Musím sa priznať, že najprv som chcel ísť do nejakej teplej krajiny, že by sa trošku opálil a tak, ale zhodou okolností som išiel do Dánska a musím povedať, že vôbec neľutujem. A prečo som išiel na Erasmus? Chcel som si zopakovať angličtinu, lebo určite som zabudol veľa za posledných pár rokov, čo som angličtinu nepoužíval, tak som to chcel všetko zopakovať a naučiť sa rozprávať, aj keď trošku s gramatickými chybami, ale nebáť sa rozprávať. Z začiatku som bol taký neistý, že Dánsko, zima, ľudia možno budú takí chladní, nepríjemní, ale opak bol pravdou. Ľudia sú veľmi príjemní, všetci vedia rozprávať po anglicky, takže sa nemusíte báť, že by ste sa niekde nedohovorili. Škola, učitelia, teória, prax, to sú slova, ktoré vystihujú tento pobyt, respektíve s čím som veľmi spokojný. Lebo učiteľia sú veľmi príjemní, majú veľmi príjemný prístup k študentom, snažia sa pomôcť a všetko vysvetliť do najmenšieho detailu, ak nerozumejú. Ich angličtina je veľmi kvalitná a čiže rozumieme všetko. Čo je úplne super, že sa tu snažia spojiť teóriu s praxou, čiže teóriu sa učíme na nejakých príkladov z praxe, čo sa stali alebo čo sa akorát dejú, čiže si to vieme reálne predstaviť. Robíme tu veľa projektov, čiže sa musíme naučiť aj pracovať v skupine, pomáhať si, povedať svoj názor, nebáť sa a dodržiavať pravdaže termíny. Čo je tiež úplne super je to, že, ak som už spomenul, že sú tu veľmi príjemní, čiže som si našiel rýchlo veľa kamarátov a pravda, že party a tak ďalej. Čiže hovorím, neľutujem, že som sem išiel a som rád, že som mohol ísť akorát do Dánska. A že by som povedal ešte to, že keď máte možnosť ísť do zahraničia alebo na Erasmus, tak určite choďte a je to úplne jedno, do aké krajiny pôjdete, určite tam bude super a určite sa veľa naučíte. Ďakujem vám pekne.